Jedna z najlepších věcí, co se mi fakt páčí na křesťanství jako takom, že to naozaj nie je náboženstvo, které záleží súbore zákazov a príkazov, ale že kresťanstvo je každodenný, blízky, obojsmerný, intimný vzťah so živým Pánom Ježišom Kristom. A nie je to o tom, že my sa mu snažíme zapáčiť, ale že vieme, že On žije v nás a neskonal nás miluje. To je absolútne skvelé. Ježiš je v nás! Yeah.